Keď hovoríme o tej chudobe, tak ja mám takého bezdomovca, kamaráta, ktorého stretávam, aj som ho párkrát citoval. A on sa prihovára takým spôsobom, dajte chudobnému človeku niečo. Som chudobný človek s dobrým srdcom. Ja som zvedal, vy nevyzeráte ako chudák, že prečo nie ste zamestnaní? Vy ste nikdy neboli zamestnaní? Ja som robil za Starej republiky v Ostrave v Bani. Som robil asfaltéra, stavebného robotníka. Ja hovorím, no tak ale to sú dobre platené zamestnania, že prečo ste pri tom nezostali? Mňa to nebavilo. Mňa to nebavilo. A toto vás viacej baví, že pýtať od ľudí na ulici peniaze? Tak určite. Viete, ja strašne rád komunikujem s ľuďmi, veď vidíte. A ešte dôležitá vec je, že pri tejto práci sa človek nespotí. Vybavené. Musím sa ťa spýtať, Boris, na ešte jednu dôležitú vec. Za koho kandiduje? O tom sme sa nebavili.